Ahoj, opäť z lesa pri ďalšom videu a kvázi také veľmi rýchlej recenzii také dobrej retro vecičky, čo je maslenička bývalej západonemeckej armády Bundeswehru. Tuto vidíte ešte orlicu a tu sú nejaké tie nápisy. V podstate sa to predáva za veľmi dobrú cenu, niekde medzi euro 50 až 2 eurá. A či som potom pozeral a videl som to v e-shopoch, ale nevedel som si predstaviť tú veľkosť toho. No to má také tri kolíky, ktoré keď otvoríte a je tu takáto hránka, ktorá vlastne zapadne na tie kolíky a oni sú také poistné a perfektne to drží. Ale čo som chcel povedať je to, že je to vlastne vnútri je to vyplnené nejakou umelou hmotou a v hore je tesnenie, čiže ono je to vodotesné, je to veľmi dobrá nádoba na nejaké to prachno, zápalky, ale treba aj môžete tam dať nejaké také orechy, trebárs kávu, ktorá to udrží v suchu, a hociaké nejaké také tie drobné veci, ktoré potrebujete odložiť, ale veľmi dobre, ako som už povedal, tuto mám prachnomec upravený a nakoľko je to vodotesné, nemusíte sa báť, že vám to tam navlhne. Samozrejme je to dobré na to maslo, nejakú takú masť, ak varíte v prírode ako ja, takže je to veľmi dobrá taká škatulka, ktorá je zničiteľná, vydrží veky v podstate a zase je to kus tej armádnej histórie a za tie peniaze určite sa to oplatí, ak to niekde uvidíte, ale sa mi zdá, že dosť veľa army shopok som to videl, takže nie je problém to kúpiť a v takomto super stave ako nové máte nejakú takú retro nádobu, ktorá vydrží veky a ono ešte ten hliník má tendenciu chladiť, čiže to maslo tam vydrží možno aj v tých nižších teplotách dlhšie. Tak to bola maslenička Bundeswehru, aby ste si vedeli predstaviť zhruba tú veľkosť. Ideálna na nejaké to prachno, zápalky a veci, ktoré potrebujete chrániť proti vlhkosti. Tak to bolo všetko. V krátkosti a čaute pri ďalšom videu.